Pani Ložbinská. Ja by som chcela vás, vážené pani poslankyne a pani poslanci, informovať o príprave školského roka, ktorý nás čaká. Na základe vecí, alebo teda informácií, ktoré mám aj odtiaľcov, a na základe počtu prihlásených detí do základnej školy, do materskej školy, teda konštatujem, že ako inak v tejto obci situácia ani tento rok nebude jednoduchá. A je niekoľko možných scenárov. V prípade, že bude v septembru skolaudovaná a zaradená do siete ako relokované pracovisko budova základnej školy, s povolením čiastočne tam dočasne prevádzkovať materskú školu, tak celé horné poschodie, 6 tried, bude obsadené žiakmi našej školy, ktorí sú z miestnej časti Čierna voda. A v spodných triedách, ktoré sú 4, by sme chceli zriadiť 2 triedy materskej školy s 2 spálňami, čo je na tú plochu, ja sme si to rozratali, podľa hygieny 35 detí. Keď a tu na ostane 7 tried základnej školy. Na Čiernej vode je aj priestor na počítačovú učebňu a na všetkých zamestnancov, aby sa tam pomestili. Je predrokované dodávanie stravy s tým dodávateľom, ktorý dodáva stravu do Monaru, ktorý súhlasí s tým, že keď teda nebude dodávať do Monaru alebo len do tej časti, tak bude za tých podmienok, za ktorých štandardne dodáva do iných základných škôl, dodávať aj do našej školy tú stravu. Čo sa týka zabezpečenia zamestnancami, mám rozpracované a pripravené zmluvy pre zamestnancov, ktorých budem potrebovať, čo sa týka pedagogických zamestnancov. A takto by nám to vyšlo a hlavne, čo chcem povedať, do tých dvoch tried by sa nám vošli všetky deti, ktoré tým, že 4 triedy tam rušia sa v Monári, sa teraz javia, akože vysia niekde vo vákuu, dokonca by sme tam mohli prijať takmer všetkých predškolákov z novej várky prihlášok, ktorých sme neprijali nikoho. V prípade, že z nejakých dôvodov sa neuskutoční zaradenie do siete a kolaudácia tejto budovy, lebo však teda je takhle dostávaná, tak budeme mať veľmi veľký problém, pretože všetkých 6 a 7 tried bude musieť byť v tejto budove a v domčeku, čo je pre nás už natoľko neúnosné, že aj odbornú učebňu, ktorú máme počítače, budeme musieť prideliť jednej triede ako stálu triedu a dokonca aj v priestore, ktorý máme učený na cvičenie, sa budú musieť učiť deti. A v tom prípade nemám kam umiestniť 21 alebo 25 po už odkladoch vyriešených detí, ktoré sú už prijaté, nehovoriac o tom, že žiadne nové deti. Rozmýšľali sme nad tým, že keď by takáto situácia nastala a tým kľúčom, lebo ja nemôžem vylúčiť deti do školy, ktoré som už raz prijala, ja som sa s takou situáciou ešte nestretla, tak mohlo by sa vymyslieť také kulantné riešenie, že by sme tým výslom, ja som za to zodpovedná, tým deťom pozastavila dochádzku do materskej školy do vyriešenia týchto kapacitných problémov. Komu pozastaviť dochádzku do materskej školy? Veľmi sme nad tým rozmýšľali a navrhujem také riešenie, že proste ženám, ktoré sú na materskej dovolenke. Keď som to včera na tom stretnutí tam prezentovala, tak už sa tu po dedine šíria také, že tak sa všetci zamestnáme len tak akože na dohodu, však mne dá kamarátka, mne dá tento. Už tak musím verejne prehlásiť, že v tom prípade budem tie deti losovať z klobúka. Pretože neexistuje žiaden kľúč, ktorým by som mohla použiť na to, aby deti zamestnaných rodičov, akože ktoré vyberiem? Toto, lebo má modré oči, toto, lebo má dlhé vlasy. Nemám žiaden spravodlivý kľúč, čiže losovanie. V prípade, že by bola škôlka, čo už teda vidím ako veľmi nereálne s ohľadom na situáciu, tak
nemáme žiaden problém, môžeme prijímať aj nové deti. Povedala som vám všetky možnosti, ktoré sú. Takto je školský rok pripravený, nepripravený. Ďakujem. Ďakujem. Takže dostávame sa znova k tej istej téme a PUR, aby sme to dokončili. Chcete dať niekto nejaký iný návrh na výšku úveru, alebo chcete dať aj vám do nekonečna? Jednoducho povedzte, čo chcete. Výstavba je započatá, dá sa dokončiť. Ja zopakujem slova spred asi 5 hodín. Úver budete musieť schváliť tak, či tak, či na vrátenie peniazy alebo na dostavbu. Pre mňa je odpoveď úplne jasná. Tie isté peniaze buď investujeme do stavby a riešime problém so školstvom, alebo ich vrátime ministerstvu a problém ostane nevyriešený, takže treba sa len dať. Ešte prežačte, ja som zabudla povedať, že chcela som povedať tú informáciu tu, lebo toto je platforma, kde sa to má riešiť, nie na Facebooku. Tiež som za. Včera bol deň otvorených dverí, mám mrzí, že tam neprišiel okrem Eriky žiadny poslanec, mohli ste to vidieť na vlastné oči, ale tak asi pracovné vyťaženie alebo na starosti, keď sme upozorňovali na tie prešlapy technické, konštrukčné, materiálové, ktorý ste nám tam nemôžu prísť. Teraz je všetko pozakrývané a nikto už nevidieť. A na čo tam treba kožiť? Vtedy, keď sme o to žiadali, robili si obstrukcie, stavenisko, nedá sa len toto, pán Bolek, jediný z poslancov má všetky previerky, on tam mohol ísť, aj tomu ste to zabránili, aby tam mohol sa pozrieť na to. A teraz nám to takéto veci rozprávate, my sme nestali z rušky. Myslím si, že budete trošku hájiť o volebný program, lebo aj vy ste mali dostavu školy, keď si pamätám. Super, aj sme hlasovali za úver, aj za výstavu školy, len niekto nám povedal, že táto lokalita bude lepšia a lacnejšia. A nakoniec z 1 200 000 sme na 3 600. Neviem, čo počítate, faktúry sú zverejnené, zmluvy sú zverejnené, vy máte trošku inú matematiku, ale to je škoda času, čo sa s vami stráca. Prečo nie sú momentálne stále vyplácané finančné prostriedky všetky, ktoré majú byť vyplácané či už v škole, ostatným súkromným školským zariadeniam v zmysle či už platného väzenia, alebo v zmysle počtu detí, ktoré mali nahlásené v 15. 9. Neviem o žiadnych problémov. To nie je pravda, pretože máš niekoľko mailov od rôznych súkromných zariadení, ktoré sú zariadenie v sieti škôl a školských zariadení a neposielaš tým peniaze také, aké máš. Vieš o to, že máme platné rezidentu, kedy do 10. v mesiaci im máš posielať určité číslo a nie, že pošlite si číslo a číslo účtu a ja vám pošlem nejaké peniaze? Prečo neposielaš financie všetky, ktoré máš, škola v zmysle platného VZN? Ešte raz. V zmysle platného VZN budú prvé platby až v júni, keďže platnosť VZN nastala až 20. mája. Takže ten čas ešte nenastal. Lenže tam sa vypláca od januára na počet detí. Nie. VZN je platné od dňa, keby ste ho schválili. Podpísal som zápisnicu a potom viselo 15 dní. VZN je platné a účinné od toho momentu, takže čakať, že niekto vyplatí peniaze od 1. januára do 20. mája je celkom cestné. Dobre, tak by to bol nejak predvedivá, lebo evidentne nechápeš. Ty hovoríš o novom VZN-ku, ja hovorím o tom starom VZN-ku, ktoré platilo predtým. To platilo až do prijatia nového VZN-ka. A tie koeficienty, ktoré tam boli uvedené, sa majú prepočítavať od januára na základe počtu detí, ktoré deti mali nahlásené na štatistický úrad. Od januára tieto súkromné školky naháňajú a im tie peniaze neposielaš. Takisto neposielaš všetky peniaze, ktoré máš posielať našej škole. Pretože hovoríš, že nemôžeš, lebo potrebuješ peniaze na výstavbu novej školy. Prečo zadržuješ peniaze pre deti, ktoré to dostanú priamo či od školskej správy alebo priamo v podielových daniach? Prečo im tie peniaze nedáš? Ešte raz, všetky súkromné škôlky dostali tie peniaze, ktoré sú schválené. Ak došlo k meškaniu a hurkovali, tak sa môže stať nová ekonomka. Nevedela o týchto skarov, ja som to neriešil. A doplatili sme všetko, čiže tam problémy žiadne nie sú. Čo sa týka školy na štéri... Ak by neboli problémy, tak potom ak všetky tieto súkromné zariadenia nebudú kontaktovať a nebudú ma prosiť, aby som im pomohla túto situáciu riešiť. Pretože oni štvrťročne vyúčtujú tie financie, ktoré im naša obec má poslať.
A teraz je problém, že majú vyúčtovať to, čo od teba dostali, a v skutočnosti, alebo majú vyúčtovať financie, ktoré majú mať podľa výkazov dostať. A jednoducho, ty dostávaš všetky súkromné zariadenia. Tu sa jedná o dlhovú školu, tu sa jedná o Vrbovec, tu sa jedná o pedagogické centrum. Tu sa jedná aj o našu školu. Jednoducho tým, že tu pani ekonomka bola, ako sa volala? Vavrovičová, tak jeden jediný mesiac dostali správne čísla, keď tu bola pani Vavrovičová. Pani Vavrovičová odišla a znova nedostávajú financie. Prečo? To nie je pravda. Takže financie dostali všetky súkromné školky, štátna škola aj škôlka. Škola dostáva peniaze, ktoré chodia z prenesených kompetencií v ten deň, ako príhoď posielať na školu, to pani riaditeľka zrvie. A na škôlku posielame mesačne, tuším 30 000, pokiaľ viem. A takisto ako v Lani, tak na záver robíme zúčtovanie. Pochopte jednu vec, či kým nespravíte to, že neskvalíte úver, tak musíte skvaliť úver, aby táto obec mohla fungovať normálne. Schválením VZN, ktorým ste umelo zbytočne vyhodili peniaze pre súkromné školky, lebo sa to dalo ide. Takže úver nemá nič spoločné s existujúcimi deťmi existujúcich školských zariadení. A to ti mám vysvetliť, že keď úver je na dostavbu novej školy. Keď raz nemáš peniaze na to... Chceš povedať to, čo naozaj tu teraz chceš povedať, že ty si minul peniaze, ktoré sú pre súkromné školky a ktoré sú pre deti tejto školy a školky na výstavbu školy v Javorovej aleji? Fakt to chceš povedať? To som nepovedal. Ale chceš povedať? Nie. Že nemáš peniaze, tak sa to musel zaplatiť? Nemám peniaze na vchod úradu, pretože musím platiť faktúry od dodávateľov za školu. A tie faktúry musia byť kvité nejakými peniazmi. A keďže peniaze sú zatiaľ iba na obecnom účte a statočne sa míňajú, tak VZN-ko, ne-VZN-ko, proste zmluvné vzťahy majú prednosť. To znamená, že neposielaš ich plnej výške, pretože zmluvné vzťahy úradu majú prednosť, hej? Nie, ja som na začiatku povedal. Ja len zopakujem to, čo si ty povedal, takže nie, ja opakujem to, čo ty hovoríš a ty mi tvrdíš, že nie, tak ešte raz mi to povedz. No ešte raz. Do mája sme posielali peniaze v zmysle starého platného VZN-ka. Ale na prvý počet detí? Nie, nové VZN-ko bude platiť, už platí a od júna pôjdu zvýšené platby, pokiaľ budú peniaze na účte. A pokiaľ nie? Pokiaľ nie, tak dostanú peniaze po starom. Ale tie peniaze po starom nemôžeme, keď máme napočítané, prepáčte, že som si zobrala slovo, ja to štávam. Do dvoch sa hlasíte. Ale napríklad, nech sa páči. Napríklad poslanky. Nech sa páči, môžem? Môžem, nech sa páči. Pán starosta, posielate áno, mesačne 30 000 na materskú školu, ale bol problém už minulý rok, tie peniaze boli nedostatočné, ku koncu roka poslanci schválili zvýšenú sumu, aby sme dokázali vykryť oprávnené požiadavky. Ja som vám dala ten rozpis, kde vy ste videli, že máme zhruba 80 000 viac mesačne náklady, oprávnené náklady. Ja som vám poslala aj faktúry, ktoré platíme, môžete si ich prezrieť, môžem ich poslať hoci komu. My nekupujeme nič zbytočné, školka nekupuje de facto nič. Lenže tento rok je rozpočet zo štátu, takzvané teda prenesené kompetencie, urobený tak, že je na pol roka a na ďalší pol rok. Ja predsa nemôžem nedodržať ten rozpočet, však niekde dojde nejaká kontrola, ja mám problém, ja nemôžem sanovať materskú školu neustále zo školy. Áno, možno, že na konci roka mi prídu peniaze, ale ja ich potrebujem teraz. Ja teraz nemám zaplatené faktúry. Takže to som len chcela povedať, že tých 30 000 mi je málo. Tých 30 000 ste mi posielali ja a vy máme odlišný názor na ten, že odkedy platí VZN-ko. Áno, platí odtedy, ja som sa domnievala, že aj keď platí teda odvtedy, že tie peniaze dostaneme doplatené potom, spätne. Neviem, ako to je. Keď platí odvtedy, dobre. Každopádne tie peniaze sú nedostatočné, budeme to musieť nejako vyriešiť a navyše, teraz nám poklesnú deti, pretože my žiadne nové nepríjmeme. A najmä, že tam bude nové preškola. Áno. To si mám zase vypadnú ďalšie príjmy. Ja chápem. Pretože ty si jediný zodpovedný, kto je za to zodpovedný. Nie, nie. Ja som vám to vysvetloval dneska, že matematika nepustí, 4 triedy v Monare sú oveľa drahšie ako splácať miliónový úver na dostavbu 6 triednej školy. Tak ste to zrušili.
zrušil to Monár, nie ja. My máme iné informácie, pán starosta. To je tvrdenie. Práve si povedal, že si to logicky, matematicky odôvodnil, prečo si to urobil? Nie, prečo som s tým súhlasil. Prečo si súhlasil so zrušením výroby? Súhlasením a urobením. No to je veľký rozdiel. Či niekto dá zmluvu, ktorá končí, ja súhlasím s tým, alebo nie, nesúhlasím, aj nechci veľmi niečo, ja sám. Teraz sa to ale pár rove povedalo to, aj pani riaditeľka potvrdila to, čo ja som tvrdila na začiatku, čo ty si zase klamal tu na do kamery všetkých obyvateľov a mamičky a rodičov, detí, že ma posielaš všetky peniaze. Neposielaš všetky peniaze. Súkromným školám neposielaš. Akože nám, kým nebol schválený rozpočet, posielal všetky peniaze, lebo nám posielal 1/12. Ďakujem, pani riaditeľka. Ale tá mi nestačí, to som chcela tým povedať. A ja som vám povedal, enkrát, keď sme sa na túto tému bavili, že ísť cestou zmeny VZN-ka je choré, cestné a drahé pre túto obec, a že máte chodiť každý kvartál na zastupiteľstvo, chodíte aj tak na každé jedno, a keď vám to nevychádza, máte požiadať zastupiteľstvo o dofinancovanie, oni by to schválili. Takto by sme, že nechajte ma prosím vás to dohovoriť, keď nemajú oni Filipa, tak aspoň vy majte. Oni v podstate schválili to, že vďaka tomu vášmu návrhu VZN-ka, my keď zaplatíme vám ročne o 200 tisíc viacej na súkromnú, teda na štátnu škôlku, tak z tých 200 tisíc ja zaplatím 88% súkromným, ktoré to nepotrebujú, lebo pýtajú od rodičov 300-400 eur mesačne. Vy tie peniaze potrebujete, lebo dostávate 60 eur. Pochopte ten rozdiel. Dávame peniaze hore kombinom na základe zlého VZN-ka, preto som ho prvýkrát nepodpísal, lebo to stojí veľa peňazí. Preto som ho natiahol po 2 mesiace, lebo každý cent sa ráta, takže to VZN-ko má vplyv polovičný rozpočet. Ale veď my tie peniaze preboha dostaneme cez prepočítaný počet žiakov v podielových daniach. To je dlhšie, prepáčte. My na každé dieťa dostaneme peniaze, k 15.9. sa nahlási na štatistiku. To je dlhosť. Dostávame, ale nie podľa toho vzorca, čo ste vypočítali. A ja vám poviem čísla. Hej, ty máš nový vzorec a novú sa vypočítať. Nie. 1 666 770 je výška podielových daní, ktoré dostávame. Z tohto čísla máme poukazovať, neviem, toto číslo najzaložujem na spame. Z toho čísla máme poukazať 40% na škôlky. A tých 40% sa vynásobí takou ďalšou tabuľkou, kde sú také ďalšie koeficienty, treba dočítať ten zákon. To nie je len A, nie. Ale to je aj B, aj C, aj D. 40%. A to sa potom vynásobí presne je tabuľkou, tými koeficientami a dostane vo finálnych. Ja som ti dovedlý skáňal a nechceš ma nechať dopovedať. A to je proste diamantálne. Ale ty tu nemôžeš rozprávať hlúposti, ty si dozvorený. Hlúposti rozprávaš ty. Rozdiel je v tom, že podielové dane majú nejaké predpísané použitie. 40% z 1 666 000 je, ja neviem koľko, 620 tisíc alebo koľko zaokrúhlenia. A tých 620 tisíc sa potom delí v zmysle tej tabuľky, ako ty hovoríš. To už sa neprenásobí. Tých 620 tisíc alebo koľko to je, no neviem teraz, 1,6x0,4, tak to vyrátajte niekto. Proste tých zhruba 600 tisíc je to, čo by malo ísť. To nám hovorí na školení z MOSE? Nie, to nám hovorí na ministerstvo financií a na školstvo, lebo som si to overoval, keď ste pripravovali hento VZN-ko, ktoré je o 300 tisíc drahšie, ako má nárok dostať školstvo, originálne školstvo v tejto obci. A to nechceš ti pochopiť a takto manipuluješ verejnou mienkou. Ďakujem veľmi pekne. Ale proste nedá sa, keď niekto nerozumie, tak to je ťažké spôsobiť. Fakt je ten, že peniaze, ktoré sú určené deťom do školy a do škôlky, ty ich zadržiavaš na obci a financuješ si s nimi cyklotrasy, ktoré nie sú skolaudované, financuješ si chodníky, ktoré sú totálne tiež neskolaudované, ihrisko na čiernej vode, ktoré je totálne nepoužiteľné ešte stále, kde vyletelo kopu peňazí hore komínom. Doteraz nie je urobené parkovisko pred fitparkom, pritom na tom boli schválené peniaze. Veľmi dlho chránička sa riešila, kým sa konečne spravila, parkovisko tam stále nie je. Ja si tu viem vymenovať tisíce vecí, kde rozdrbávaš tento obecný rozpočet, na školu to ani nehovorím, a jednoducho ty miesto toho, aby si sa zamyslel, tak sa tu vyškieraš nielen mne a poslancom, ale všetkým obyvateľom do tváre. Ty sa fakt nehambíš? To si mohol kľudne spovedať včera na ten deň otvorených dverí. Všetko, čo sa tu deje, je s vašim súhlasom. Bodka, ja toho nemám čo dodať. Tak ako povedala pani riaditeľka, dostáva tie isté peniaze, ktoré dostávala v lani. A dobre vie, kedy... Ja viem, že nestačia, ale ja som vám povedal... Ty vieš, že nestačia a napriek tomu necháš než naša škola krváca? Fakt? To škola, ktorej si zriadovateľom? Naša škola nekrváca. No. Teraz si počula pani riaditeľku, pani, keď som počul, že tie peniaze nestačia.
tie peniaze, ktoré ušetrí zo základnej školy, používam pod materskú. Ale ten pán sa nesmie. Ja viem. Vedeš, do akého stavu staviaš pani riaditeľku? Ona robí protizákonné veci len preto, aby netrpeli učiteľky a deti a preto, že ty jej nedáš to, čo jej máš poslať. Ty si to neuvedomuješ? Nemusíš na mňa kričať. Musím, pretože ty to nechápeš. Pani Michalkova, jednoducho, toho sa o tomto baviť nedá, na tejto odpovede určite nie. Pochopte jednu vec, nedá sa míňať peniaze na všetko. Pokiaľ schválite úver, tak vôbec bude prebúvať aj kvále. Úver. Neschválime úver, pokiaľ nesplníš tie podmienky, ktoré si splniť mal. Čo to neocneli, ale... Funguj transparentne, moderne, zverejňuj veci, nezatajuj nám informácie, posielaj nám ich, dávaj podklady. Vieš, čo je to dôvodová správa, ktorú nám spravil pán Florek? Prezentáciu sme počúvali. Vieš, koľko tam je čísel? Vieš, ktoré z tých čísel sedia v tom záverečnom účte, čo si nám predložil? Ti to poviem. Štyri. Je rozdiel medzi rozpočtovníctvom a účtovníctvom. To je práve to, že sa v tom nevyznáš. A toto trvá... Sme strašne radi, že máme starostu, ktorý sa v tom vyzná. Ďakujeme ti, Pane Bože, že si nám o tom odpovedal. Pretože od septembra nahadzujem niektoré veci do účtovníctva ja, a to už je skoro spíšne... Ty nahadzuješ veci do účtovníctva? Preboha, už nič nehovor. Ty posielaš peniaze z účtov, pretože iba ty tam máš prístup, to znamená všetky transakcie a platby, ktoré realizuješ iba ty, hej? Ano. Ty robíš účtovníctvo, ty robíš tieto projekty, ty pripravuješ materiálne zúčiteľstvo. Nerobím iba ja, ja dávam povely a realizujú sa. Môžeš mi povedať, o čo sa ty v tejto obci nestaráš? Máš tu zamestnance. No, tak vyukáš, ktorá je šéfka ekonomického oddelenia, ktorá skončila v rámci. Ale to je tvoja nekompetentnosť, že nie si schopný ako manažer prijať zamestnanca na ekonomické oddelenie. Nech sa páči, môže sa zúčastniť výberového konania. Dobre, vie, že nemôže. Keby si nemohol zaniknúť mandát, ale môže byť zrobiť na ekonomické oddelenie. Prebieha, aj pohovory prebiehajú. Prížime sa do finále.